Трошка. Трошка то на волю. Ty koko, dobre to začiahli. Ja vás vítam pri dnešnom videu a dnes malo ísť video práve o riešení práve predného nárazníka, pretože mi tak troška do jednej strany trčí. Je to veľmi jednoduchá operácia, však škoda deli mi nedodala patričný diel. Teda máme tu nejaké tie dve predné výstuhy práve svetlometov a nejaký ten deflektor práve a blbosti okolo. Vidíte tu aj nejaké tie lanka, lankovody na ručnú brzdu, ale o tom potom. Rovnako tak tu vidíte aj nejakú tú reguláciu. A diel, ktorý mi práve som nepotreboval, dodali ho, je práve šroub upevňovací rezervního kola pre generáciu 5G0, teda nejaký Golf 7, Octavia 3, možno aj na dvojku by to išlo. Teda o tento diel si urobíme súťaž, pretože mi napísali, že si ho môžem nechať. Teda máme tu súťaž, urobíme nejaké malé žrebovanie v nedeľu, bude v sekcii Community. Teda napíšte mi dole pod video, chcem vyhrať a vyžrobujeme si to tým generátorom náhodných čísel. Teda súťažte a my sa vrátime späť k tomuto chuďatku malému turbu, pretože mám tu nejakú tú reguláciu k nemu, ktorá vyzerá celkom zaujímavo a som rád, že si to všetko ukážeme a popíšeme, pretože toto turbo, čo tu vidíte, stalo nejakú dvacku, teda bolo fakt za, dajme tomu, zadarmo. A ukážem vám patričný dôvod toho, že bol zadarmo. Každopádne, my si ukážeme vlastne tie najväčšie problémy práve tohto turba, pretože tých problémov je tam naozaj celkom viac a ukážeme si to hlavne kvôli tomu, pretože podobným spôsobom budem riešiť práve aj to turbo, ktoré je na mojom aute, pretože to nemá žiadnu vôľu, avšak po takom hlbšom hľadaní problémov, ako bolo v nedávnej minulosti, riešenie PCV ventilu, meranie kompresie pred a po dekarbonizácii a ďalšie veci nám ukázali, že s motorom, s separátorom oleja a vlastne s jeho reguláciou je všetko v poriadku a jediným problémom alebo jediným tým členom v celom reťazci je práve problém práve v tomto turbe a ukážeme si vlastne, rozoberieme si ho celé a ukážeme si problémy, ktoré by vás mohli čakať aj s týmto malým chúďatkom, pretože budete vidieť jeho stav a na prvý pohľad by ste si povedali, že je úplne v pohode, avšak opak je pravdou. To by bolo asi všetko na začiatok, súťažte a my sa môžeme pozrieť práve na problém s týmto turbom. Poďme na to. Toto turbo je práve z dvojkovej oktávy, z BXZ, teda je to viac menej podobné, BLS-ka a podobne. To sú všetko viac menej turba, ktoré sú viac menej podobné, keď sa mení práve uhol práve natočenia práve toho turba, pretože tento je úplne na spodku a v novších motoroch je práve, že to turbo je otočené smerom nad hlavou, pretože keď si zoberieme, tak tu máme tú hlavu a to turbo je otočené práve pod ňou. No a pri BLS a pri novších motoroch je to práve úplne naopak. Alebo úplne niekde inde môže byť. Každopádne tieto turba sa vyznačujú vlastne tým, že sú viac menej staré od nejakého roku 2000, čo boli asi prvýkrát nasadené v Audine. Ale v podstate tá variabilita bola známa skôr samozrejme. A myslím, že asi prvé trojkové Golfy mali práve tieto variability. Avšak môže byť, že budú niekde aj skôr. No, vidíme tu samozrejme tú teplú časť a studenú časť. V minulosti sa to celkom oddeľovalo. Dávali sa sem veľké kryty, alebo sa sem dávali omotávky. Každopádne je to v podstate jedno, pretože asi sa tým aj znižuje celkom životnosť toho turba, pretože sa dajú kúpiť aj tie omotávky okolo práve turba a tým pádom môže dôjsť k prehriatiu práve turba, čo môžeme vidieť aj v tomto prípade, pretože ako som vravel, bol za 20 a boli tam nejaké tie náležité problémy alebo sú tam nejaké náležité problémy. Keď som sa dotkol témy výfuku, vidíme tu vlastne, že tá vzdialenosť jednotlivých výstupov nie je konštantná, ale to je v podstate problém týchto motorov, pretože v prípade, ak by sme mali konštantnú tú vzdialenosť, teda rovnaká vzdialenosť 1., 2., 3., 4. válca do turba, mohli by sme tým získať lepšie prúdenie spalín a tým pádom lepší výkon, pretože tie spaliny, ktoré sú
v jednom válci môžu prenikať práve do druhého spaľovacieho priestoru a tým pádom tam môžu byť ďalšie problémy. Moja predstava je taká, že v podstate nebudem vyberať tieto výfukové zvody z auta, ale keď si tak zoberiete, že tuto máme motor, tak sa budem snažiť práve vytočiť všetky sklopky a vyberieme len túto časť, ktorá je vlastne tá studená. Takže naozaj neviem, uvidíme ako to pôjde a či vôbec. Pretože je to veľa ľahšia varianta ako demontovať vlastne všetko, pretože tuto teda to máme už ďalej v mojom prípade aspoň zatiaľ práve chladiť spalín a rovnako tak EGR-ko, teda je to problém, pretože na tie skrutky už neviem dosiahnuť a robilo by to iba zbytočné problémy a naozaj veľmi veľa vecí treba montovať a demontovať. Robil som to v minulosti, dal som na kamarátovú radu, že to netreba v podstate meniť, ale vec je úplne iná, pretože môjmu turbu, ktorý mám v aute, určite tečie olej práve skrz tesnenia, ktoré si ukážeme a môže to robiť vážne problémy, aj keď tá vôľa na samotnom kompresore práve nie je veľká, ale bohužiaľ. No tak poďme si to nemontovať, pretože tá demontáž nie je nejako ťažká. Takže v prvom rade sa pozrieme na tú reguláciu. To už by sme mohli zvládnuť nejako. Vytvakneme si našu malú segerku, tu si dáme nabok a už máme v podstate uvoľnenú našu variabilitu. No a demontujeme si úplne všetky skrutky. V mojom prípade by som sa stále to vedel dostať práve tam a vedeli by sme vytočiť práve všetky naše skrutky. Hej. Takže nejakým takýmto jemným spôsobom by sme to vedeli vytočiť. Teda v tomto prípade to ešte celkom ide. Pre rýchlosť času to demontujeme práve takto. No a takto by sme si vedeli, dúfam, že vedeli vyskutkovať všetky skrutky, teda táto ide úplne jednoducho. Pozrieme sa trocha nižšie. Rovnako tak aj táto by išla. Nejaký priestor tam samozrejme bude. No a tuto na spodku to bude rovnako tak ľahké. Aspoň dúfam, naozaj neviem, či to bude naozaj také ľahké, ako si ja myslím. Ale tuším, že to tak budú robiť aj v servise, pretože ten servisný úkon nie je dvakrát zložitý, ale je časovo náročný. No a keď to máme, tak vyťahneme náš celok. No a tu už môžeme vidieť nejaké jasné problémy. Vidíme tam práve, že tá vrtuľka je celkom zničená na spodku. A teda môže byť, že nejaký problém nastal práve v motore a vyletel stade nejaký ten malý kus a zničil práve túto časť. No a ďalší problém nastáva práve s našou variabilitou, ktorá je rovnako tak brutálne zaseknutá. No, tu keď sa pozrieme práve na to, vidíme, že sa nám to vôbec nehýbe, čo je celkom vážny problém. Demontujeme si to, toto môžeme robiť celkom opatrne, pretože som videl niekde na internete, že nejaký chlapík, naozaj chudák, stratil práve tieto časti, pretože mám taký dojem, že nie sú asi voľne predajné, alebo len tak predajné a fakt je to veľký problém, keď stratíte jeden ten kus, ktorý vlastne slúži na vymedzenie tej vzdialenosti, rovnako tak tieto časti a vidíme, že je to parádne zaseknuté. Teda niektoré veci sa točia, niektoré nie. Tak tie sú dobre v prdeli. No a pravdepodobne aj sa nalietali nejaké tie kusy. No rovnako tak aj tu máme tri takéto valčeky distančné. Mimochodom používal som Torx 25. No a už tuto môžeme vidieť ďalší problém, ktorý tu máme. A to sú práve zničené tieto lopatky variability. Neviem, či to budete vidieť, pretože je to celkom zaujímavé. Ale vidíme tam také dosť strašné kráteriky. A myslím, že aj jedna je celkom porušená viacej ako len malý kráter. Ktorá to bola? Aha, tieto. Tam musel lietať nejaký strašný kúsok a pri tých otáčkach, no tento ide veľmi, veľmi ťažko. No a my sa pozrieme práve na to naše malé turbo, pretože
tam je tých problémov troška viacej. Minimálne by sme sa mohli pozrieť, a to by ste mohli v podstate zvládnuť aj vy, tú veľkú vôľu, čo to má. Troška to má vôľu. No a ešte by sme sa mohli pozrieť práve na tú variabilitu, pretože ešte dobré, že to robíme práve teraz, pretože táto naša nová variabilita je vlastne pre viacej tých aut. Ako vidíte, ona má v sebe túto tyč bez nejakých tých ďalších vecí. A keď si zoberieme tú pôvodnú, ktorú mám rovnako tak aj na aute, tam vidíme nejakú tú malú zmenu minimálne v tej dĺžke. A rovnako tak si to môžeme predpripraviť tým, že si vlastne ufikneme nejakú tú krátku časť a prehodíme si práve tento úchyt, ktorý je akože celkom podstatný, pretože toto je asi varianta dielu pre viacej aut, neviem či to bolo aj na Common Railoch, ale tam boli klasicky dve skrutky a medzi tým bol ten diel, ktorý už ide do turba, a tým pádom ono je to viac menej pre viacej tých aut. Ja som vybral práve variantu nemeckú a uvidíme, ako dlho vydrží. No dúfam, že nie z Nemecka a nie je to čínsky šmejd za 20. Videl som práve tú cenu tam. Poďme si rozobrať ešte túto druhú časť. Tam je to celkom v pohode, tam sú osmičky. Ono by sme si mohli demontovať aj práve túto skrutku. Nevyzerá to veľmi zle. Nie sú tu nejaké škrabance alebo údery práve na tejto strane. Teda tuto vyzerá byť celkom v pohode. No a tu máme náš stred turba, ktorý ako vidím už nie je pravdepodobne originál, ale je tam nejaký štítok, no naozaj neviem, či je to originálny diel alebo nie. Každopádne si to budeme vidieť niekde tuto na tom jeho tele, pretože asi tam bude nejaký ten znak škodovácky alebo niečo podobné. Ale naozaj nevidím ho nikde. Ale vidím tu len nejaký ten čiarový kód, teda naozaj neviem, v akom to je stave. Videl som, že sa robia nejaké tie turba, ktoré sú práve už hybridné, teda klasický zadok, ale vpredu je práve už iná vrtulka, je väčšinou je väčšia a väčšinou je aj frezovaný práve táto vstupná časť, aby sa tam väčšia vrtulka práve vošla. Máme tu aj možnosť to roztvoriť, pretože v podstate toto je vlastne pre mňa jeden taký kus, ktorý je na vyhodenie. Tu si treba dávať pozor na to, že tam ten závit je presne opačný. Ty koľko dobre to zatiahli. Ako vidíte, tu máme nejakú zaujímavú skrutku, na ktorú som nenašiel žiaden kľúč. Ja si to chytím do bliciek. No, to išlo celkom ľahko. No, tu je väčšinou práve táto vrtulka nalisovaná dovnútra za teplo, teda že sa rozohreje práve tá vrtulka, aby to tam pekne išlo. Čo v našom prípade to skúsime vytiahnuť vonku. No, ide to ľahko. Nechcem to zatiaľ zničiť, pretože tá sa celkom ešte môže hodiť, aj keď tu som niekde videl už, že je troška načatá. Proste tuto je v prdeli. V tomto strede to je tiež celkom zaujímavé, pretože vidíme tu troška toho uhlíka, karbonu alebo nejakého toho bordelu. Teda nie je to nejako pekné. Tu som celkom tiež na pochybách, či to pôjde tak jednoducho. A či to budem točiť do správnej strany. Je to do správnej strany. No a na tomto poslednom už som mohol urobiť aj prvé samozrejme. Si vieme vyskúšať to, na aký moment je zatiahnutá práve táto skrutka, pretože v podstate žiaden návod tu neuvádza. A my to budeme vlastne zistíme tak, že sa nám to nebude pretáčať a cvakne nám to. Aha. Takže 5 Nm to nie je. Ani 7 to nie je. Nie je to ani 9. Že by to bolo nejaké okrúhle číslo, ako je 10 Nm? Je to možné.
Skúsime tam dať 11. Hej. Je to 10 Nm. Takže moment máme jasný. 10 Nm. Pretože som ho potom už viacej zaťahoval. Takže celkom jasné to máme, že to je práve tých 10 Nm. Do komentáru mi môžete napísať, či to má byť 10 Nm alebo nie. To môžeme rozobrať. No a tu už vidíme vlastne takmer hore nášho malého nepriateľa, a to je práve tesnenie, ktoré časom získava nejakú tú vôľu, a keď si ho takto vyberieme vonku, vidíme, že má nejaký patričný tvar, ale je na slnko jasné to, že práve cez neho preniká práve všetok olej, aspoň v mojom prípade, do spaľovacieho priestoru. Vyzerá nejako takto, teda je to naozaj miniatúrna vec. Miniatúrny krúžok, ktorý v podstate je za únikom oleja a tým pádom problémov. V mojom prípade veľkých problémov, pretože už ho to trápi pár rokov, a práve v ďalšom videu budete vidieť tú jeho výmenu. A v prípade, ak by sme vymenili práve v mojom prípade toto tesnenie a opätovne vyvážili celý systém, mohli by sme povedať, že to je v dobrom stave, aj keď aj táto hliadielka po malom čase môže odísť. Potom sa pozrieme aj na jej opotrebenie, keď ju vyťahneme komplet von. No máme tu ďalšie časti, ktoré nám držia už v podstate hlavné ložisko, myslím. Ďalšiu časť, ktorá má rovnako tak na sebe nejaký bordel, celkom drsný bordel. Povedal by som, že sú to časti kovu, dajme tomu, to si budeme ukazovať. No a vidíme tam rovnako tak nejaké to opotrebenie dookola, nejaký ten náznak zaneseného motorového oleja, ktorý je samozrejme jasný, pretože to auto má pár tisíc kilometrov za sebou a rovnako tak aj to turbo. A v prípade, ak používate long life olej, problém je jasný, že bude práve tam. No evidentne je to v prdeli, pretože toho bordelu je tu naozaj veľa. Som zvedavý, koľko nájdem u seba. No a toto máme práve naše ložisko. A zadné tecnenie. Je to naozaj pekne začudené. Môže sa pozrieme na toto ložisko. Vidíme tu, toto je pravá strana, ľavá strana je vstupná, pravá strana je výfuková. A vidíme tam aj tie kanáliky. No vidíte, že v niektorých miestach sú celkom upchaté na tej strane práve motora, na tej strane výfuku. A tým pádom dochádzalo práve k pridieraniu práve tohto turba. Rovnako tak tu vidíme aj na tomto hriadeli, že práve tá pravá strana je viacej opotrebovaná alebo viacej zakarbonovaná. A tým pádom to určite nerobilo dobrotu a zvyšovalo opotrebenie práve tohto tesnenia. Rovnako tak ako na tej strane, ktorá je vstupná, tam máme to ložisko tiež celkom opotrebované, ale nie je to ešte nič strašné, ale nejaké to opotrebenie tam samozrejme určite bude. Dajú sa kupovať rôzne sady práve na riešenie tohto problému, ale čo je zaujímavé, pozrieme sa práve na to opotrebenie tých malých častí. Neviem, či to vidíte, alebo či to je vidno niečo z nejakej strany. Ale na tomto, tuto môžete vidieť práve nejaký ten malý povlak, ktorý je celkom
celkom dosť pevný. To je za celkom dosť oškrabuje ťažko. Na tomto diele môžete vidieť nejaký ten malý povlak, ktorý rovnako tak robí problém. Teda máme tu celkom dosť opotrebované turbo, ktoré sa zdalo byť celkom v pohode. No a potrebujeme to práve celé vymeniť. V mojom prípade budeme vlastne riešiť výmenu tohto stredu kus za kus a uvidíme, v akom stave vlastne bude tá technická kontrola a či tam nebude tá zvýšená dymivosť skrz práve to turbo. A v prípade, ak bude náhodou úspešná, čo dúfam, že bude, práve to originálne turbo si zrepasujeme tak, aby fungovalo správne, pretože v tomto prípade sa jedná o náhradu, ale to turbo, ktoré je tam, je originálne a tým pádom má tie diely pevnejšie, lepšie spracované a určite to bude pracovať dlhodobo a lepšie. Na rozdiel od nejakých tých random, pokojne kvalitných dielov, ktoré sú z tretích krajín napríklad, pretože asi väčšina práve rieši práve tieto veci z tretích krajín, či už tieto sady a podobne. Videl som na trhu celkom dosť zaujímavé tieto ložiska, pretože na trhu sú rôzne varianty, v tomto prípade je toto ložisko práve nejaké to najlacnejšie, aké môže byť, pretože je to z nejakého toho random materiálu, ktorý je veľmi lacný, ale sú nejaké tie keramické turba, keramické ložiska, ktoré majú už trocha lepšie tie vlastnosti. Dobre, to nám celé dokopy. Tu sme sa dohodli na 10 Nm, teda skúsime to tak zatiahnuť. No jo, a takto nejako by sme práve skladali to naše turbo. Teda, ako vidíte, pozostáva naozaj z pár častí a jednoduchého demontovať a zmontovať. S tým, že nepoznáme práve tento moment, pretože ho zaťahujeme presne do opačnej strany. Vieme, že tieto 4 skrutky, ktoré sú vo vnútri, majú 10 Nm. Ako vidíte, to opotrebovanie tam bolo naozaj značné a v podstate je to turbo hodné na výmenu. Teda vstup a výstup sú v poriadku a tam by sa dalo ešte pouvažovať o tom namontovaní do auta. Sice by sme to museli, alebo aj vyčistíme samozrejme, aby sme si uľahčili tú robotu, aby sme rýchlo vymenili kus za kus. Teda všetko zmontujeme dokopy a dáme to následne do auta. Teda nejako takto. Samozrejme tu netreba zabudnúť, v prípade ak budete riešiť výmenu, vymeniť rovno aj toto tesnenie, pretože ono už aj teraz cítiť, že je riadne stvrdnuté a bolo by vhodné ho práve vyriešiť. V podstate tuto už nie je čo riešiť, v podstate by tu bolo treba vymeniť práve túto vrtuľku a rovnako tak celé vnútornosti, pretože ako vidíte, je to naozaj potrebné, pretože je to v strašnom stave. No ako ste videli, kupoval som ďalšiu variabilitu a to kvôli tomu, pretože ak sa rozhodnem tú starú, ten starý stred turba práve renovovať, následne dať do auta, aby som vedel tú správnu hodnotu, pretože bude celkom oriešok alebo troška mierne problémy práve s tým nastavením tej variability, ale to nás nezastaví a práve preto som si kúpil tú druhú variabilitu, aby som mal všetko len o tom prehodení, v prípade ak sa rozhodnem urobiť ten swap a určite vám to doporučujem, pretože vymeniť turbo za originálne bude vždy lepšie ako použite práve tejto náhrady. Uvidíme, ako to bude s tým, či náhodou vyriešime problém práve s prenikaním oleja do spaľovacieho priestoru cez turbo. Dúfam, že áno. Otázkou je tá jeho životnosť a podobne, teda na to sa môžete naozaj tešiť a ja sa budem celkom desiť hlavne, pretože je to naozaj kopec roboty. OK, teda ak sa vám toto video páčilo, pokojne ho zdieľajte na Facebooku alebo na sociálnych sieťach. Rovnako tak, ak ma chcete podporiť, môžete tak spraviť tým, že sa nájdete členom tohto kanála a čerpať výhody, ktoré plynú z danej úrovne. Rovnako tak ma môžete sledovať na Instagrame, TikToku a podobných vecí. Mám celkom dosť toho obsahu. Každopádne vidíme sa na budúce.
s nejakým tým ďalším videom, ktorý sa bude venovať samozrejme týmto autám. OK, to bolo všetko nakoniec a my sa vidíme na budúce. Majte sa. Táňete do hajzlu, morty potrebujú pichnúť, musíme na rýchly dobrodružok.